Elektroauto versus spaľovacie auto. Teraz idem do Nitry na služobku, mal som možnosť si vybrať elektroauto alebo spaľovacie auto. Máme Kodiaka, toto je Tesla, aby som bol konkrétny. Na tej Tesle sa jazdí lepšie. Napriek tomu, že toto je úplne základná výbava. Nemá to ani long range, ani performance pack. Je to jednoducho pohodlnejšie auto, je tu oveľa lepšia hudba ako v Kodiaku, pritom boli za podobnú cenu. Nemám vôbec stres toho, že by som nevedel prísť, asi kvôli tomu, že to auto jazdím už nejaké 2 mesiace. Na začiatku to bol maximálny stres, teraz to je, že viem presne koľko percent mi to auto to žere baterky do Nitry. Viem, že nemusím vôbec tankovať alebo nabíjať nikde. Auto je pohodlnejšie, lepšie sa na tom jazdí, má to lepší oddych. Asi. Napriek tomu je to štandardka. Teraz mi prišiel e-mail, potrebujem odpísať zákazníkovi, potrebujem poslať jednu objednávku. Idem z Bratislavy do Nitry, nemusel by som to vôbec riešiť, ale zastavím si tu na McDonalde. Tam si ho hodím na nabíjačku na tých 50 minút, čo budem odpovedať maily. A budem to mať asi na 100. Čiže príjemne s útočným. Zatiaľ pri tých jazdách po Slovensku, napriek tomu, že tá sieť tých elektronabíjačiek nie je tak rozvinutá ako v iných krajinách, je to zatiaľ úplne v pohode. Nemal som s tým zatiaľ vôbec nikde problém. Jediný problém, ktorý je, že keď chcem nabíjať na Supercharger, na Teslacky, tak jednoducho je tam vždy fronta. Takže tam nerad chodím, lebo neviem, nechce sa mi tam čakať. ZSEčko má super spravenú sieť, má dobré ceny. Keď to porovnám so spaľovákom pri tom istom nájazde, je to že úplne porovnateľné. Nie je to, že 1/10, je to, že 1/3, ale ako som hovoril, auto je za podobnú cenu a je oveľa pohodlnejšie sa na ňom voziť. Takže